Fortnite s mojím kamošom. My sme si už dali také skúšobné kola. Ideme hrať OG. Tak už začíname. Fortnite OG. It's a right fold good, it's a goodie. Ľudia, ak chcete vidieť najlepšie gridy, tak sa pozrite tu, na tohoto uja, aj na nás dvoch. Ja najlepšie gridy na svete. Ja mám katany. Čakaj, ja si idem s nimi zatančiť. Patečú na mňa. Videl si moje, jak som na tej stoličke, že a teraz ideme, počkaj. Ja sa... Ešte nechoď. Kde to je? Kde si? Kde je tá lokácia? A tu, dobre. Ja tam už idem. Už som vo vzduchu. A ja som vo vzduchu. Ja už som tam skoro. It's a right fold good, it's a goodie. Moje katany sú nezastaviteľné, kamo. Ja nich mám pozlatené. Preto nich nikto nevie dať. Dobre, máme pištolku. Ver to v čile, ľudia. Čo je to? Dobre, ďalšia pištolka, to je v čile zase. Dobre, máme dve pištolky, super. A keby to bola nejaká krádež. Kamo, ja sa z tejto budovy nedostanem snáď. Počkaj, niekde tam bočí. Poď sem, dobre. Počkaj, niečo som tu videl. Kde je? Tam bol nejaký typek. Tu je. Pozor. Žiješ? Hej. Nie. Ja som jednou zabil. Paťo. No nic, ľudia, 41. No nic. Poď battle. Čo? Idem do lobička. Nedáme Battle Royale. Ja som ti teraz hovoril, že chcem. Ja som počul, že poď double. Komu to mám 10 V-bucksov? Happy. Ja mám 400. Ja mám dokopy 200. Mám dokopy 400. Áno, však ale ja mám level iba 6. Dal som battle. Hej, ale my mali mať 100, len ja som 500 minút. Daj ready. Ready, let's go. Apace. Aha. Čakáme, ľudia. Čakáme. To video ešte bude nejakých 7 minút. A stále čakáme.
krátke 12 minútkové len kvôli tým faktom, lebo tie fakty boli krátke. A tak aj nie toto je a dokopy to je jednoduché. It's a right vote, good, it's a goodie. Dobre. Ty Tarzan jeden. Čumte, akého Tarzana ja hitujem teraz. To je Tarzan sveta, reálne ľudia. To je Tarzan číslo 01. A vedľa neho je Tarzan číslo 02. Ja tu dancím, Paťo. Ja tu tancujem s tetkou. It's a right foot good, it's a goodie. Jak všetci sme toto na ňom. It's a right foot good, it's a goodie. Ešte video bude nejakých 5 minút ľudia kvôli tomu krátkemu jednému videu tých 20 cca nejakých faktov, cca 20 nich bolo o mne. Možno aj asi viac, 25, tak preto je toto tiež krátke. Hneď to je dokopy také jednoduchšie, také jednoduché. Logik, matematik, logik. A to som ja dobrý matematik. To o mne sa bať nemusíte. It's a right foot good, it's a goodie, or the goodie word. It's a goodie, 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 good. It's a goodie, Gertrude, Gertrude. It's a goodie, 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 good. Goodie, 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 good. It's a goodie, goodie, goodie. It's a white fold good. It's a goodie, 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 goodie. A to. Nehaj mi to snipu, please, nehaj mi ju. Komu ja mám nekonečno nabojov? Didi. Veď to je OG Flirt, toto. To je Battle Royale, veď tu máš laserov. Dáš mi prosím pro snipu. Snipu, počkaj, idem musím. No, no. Nedám ti. Dobrá snipa. Ty si. Toto je najlepšia zbraň. Paťo, chceš snipu? Hej, Tak poď si pre ňu, je pri mne. ja ti dám trocha inú snipu, ale je to snipu. Ale taká menšia. Ja nechcem, ja mám plný dobrý. To nechaj tam. Ale poď. Bum. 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 Level up. Sme najlepší hráči Fonka. Kde jede bomby. Ľudia, ja som chcel pre vás content natočiť video reálne s jedným youtuberom a mne tam písali, že do streamu, že ty chlapci sa nezdali. Chlapci sa normálne, že nezdali ľudia.
dohráme toto kolo a je koniec videa, hej. Lebo to som chcel kvôli tým faktom vravím už tretíkrát. Také krátke. Toto kolo a je koniec. A potom možno ešte vyjde niekedy s týmto chalanom, s týmto kamošom video tiež. S týmto gridičkom. S týmto, čo je predo mnou, tento greedy man. Ktorý stále robí greedy. To je jediné na neho pôsobí, keď mu povie, že nerobí greedy. Čo tam je? To je nejaký typek? Ne. A čo? Baťko, chceš dynamit? Áno. Ale ja ti nedám. Iba keď niečo lepšie nájdem na inej lokalite, tak ti dám potom. Kamu, jakže mi to nejde dobre. Ja som išiel a mne to zrazu nejde. Hej, postav sa, počkaj. Postav sa sem. Kde stojíš? Tu. Poďme z toho miesta. Poď rýchlo, makaj. Ten Paťo, poď rýchlo, makaj. Veď ja makám, poď makaj, ty typek lenivý. Tu nemám, lebo tam bude jedna loď. Skorovaj sa. Jaj, až tam. Ale akože je dosť nad nami, ale nad nami. Pozri sa na mapu, ako to je akoby nad nami, ale není to. Aha, Tak pozri. really. Nie, wracaj. Dobre, poď. To v Chile. Je to v Chile, kamaráde. Toto video je dlhšie, ako som chcel. Kámo, tu je ešte tak veľa ľudí, že nemáme šancu vyhrať. Všetci Fialový žijú. Bol si to ty? Čo? Ty, to si strieľal. To si nestrelal. Ja som nestrelal, tak aj mám to. Nie, ja som strelal, robím si srandu, ty balerina kapučina. Kamo, ja som sa sem dostal, hej, ja som strelal. Len ja sa odtiaľ to neviem dostať a ja tu nejaký typek. Prehrali sme to ľudia. Prehrali sme to. Prehrali sme to. Prehrali sme to. Prehrali sme to. Prehrali.
Takže ľudia, pre toto video je to všetko, takže čau. Čaute.